Dobrý deň, milí priatelia. Mám tu pre vás nachystané ďalšie video, ktoré je zamerané na absolútnu hodnotu celých čísel. A konkrétne som si nachystal takýchto 10 príkladov, ktoré sú zamerané na také cvičenie, kde porovnávame čísla, či už kladné, záporné, dokonca aj nulu a využívame tam aj absolútnu hodnotu. Viacej o nej sa môžete dozvedieť v tomto výučbovom videu, v ktorom vysvetľujem, čo to absolútna hodnota je. V rámci nejakého takého zrýchlenia by si mohol vedieť už to, že absolútna hodnota ti z nejakého čísla vždy spraví číslo, ktoré je nezáporné. Čiže z kladného čísla ti spraví číslo kladné, zo záporného ti spraví kladné a z nuly ti spraví číslo nula. A vieme, že nula nie je ani kladné, ani záporné číslo. Takže preto musím hovoriť, že absolútna hodnota mi z každého celého alebo reálneho čísla spraví číslo, ktoré je nezáporné. Pretože samotná absolútna hodnota je v podstate vzdialenosť obrazu toho celého čísla na číselnej osi od nuly. Čiže predstaviť si pod tým môžeš aj to, že keď sa vezieš výťahom, napríklad si na plus 5. poschodí, tak absolútna hodnota z tej 5 ti predstavuje, ako si vzdialený na číselnej osi, alebo teda vo výťahu od prízemia, čiže od nuly. No a keď si na 5. poschodí, tak tá tvoja vzdialenosť je samozrejme 5. Keby si bol na minus 2. poschodí, tak tá tvoja vzdialenosť od nuly je rovná 2. V rámci tohto porovnávania vidíte, že tu mám taký mix nachystaný všetky možné dvojice čísel absolútne hodnoty, nulu a tak ďalej a zmyslom je porovnať, čiže doplniť znaky nerovnosti. Prvé je absolútna hodnota z minus 8 a absolútna hodnota z 3. No tak samozrejme, ja by som sa potreboval tej absolútnej hodnoty zbaviť. Viem, že absolútna hodnota z minus 8 je 8 a absolútna hodnota z 3 je predsa 3, pretože viem, že vzdialenosť čísla 3 na číselnej osi od 0 je rovná 3 dielikom, vzdialenosť čísla minus 8 na číselnej osi od 0 je rovná 8. No a teraz vidím 8, 3, tak je jasné, že toto musí byť určite väčšie. Tú úpravu si kľudne môžete spraviť nad to, pokiaľ potrebuješ, ale potrebuješ asi celkom akože frajer, tak si ju tam nemusíš robiť. Hej, niekde je to úplne že jednoduché, niekde na tým ani nemusím dumať. Bčko, minus 5 a 7. To je zrovna ten typ príkladu, kedy na tým absolútne nemusíš váhať, pretože pokiaľ porovnávam číslo, ktoré je záporné, s číslom, ktoré je určite nezáporné, pretože keby som tú absolútnu hodnotu dal preč, tak absolútna hodnota zo 7 je 7. Absolútna hodnota z minus 7 je tiež 7. Takže tu budeš mať určite číslo, ktoré je väčšie alebo rovné ako 0. A tu mám číslo, ktoré je menšie ako 0. Takže automaticky absolútna hodnota zo 7 musí byť väčšia ako číslo minus 5. Cčko, 3 a minus 2. Tu zase mám ďalší taký špeciálny prípad. Každé kladné číslo je určite väčšie ako ľubovoľné záporné číslo. Čiže 3 je určite väčšie ako minus 2. Predstavím si peniaze. Keď mám 3 eurá, tak mám určite viac ako keď niekomu 2 eurá dlžím. Alebo keď som výťahom na 3. poschodí, tak som určite vyššie ako keď som na minus 2. poschodí. Tých pomôcok je tam viacero. Dčko, absolútna hodnota z 11, absolútna hodnota z 15. No tak absolútna hodnota z čísla 11 je 11, absolútna hodnota z čísla 15 je 15, takže z toho krásne vidím zase, že toto musí byť väčšie. Ečko, absolútna hodnota z minus 5, viem, že je 5, absolútna hodnota z minus 2, viem, že je 2. Čo je väčšie, tak vidím. Tu si daj pozor, áno, keď dám preč absolútnu hodnotu, tak mi to minus pri 5 aj pri 2 zmizne. A v podstate potom porovnávam čísla 5 a 2. Tam vidím, že tá 5 je väčšia. Pretože ak by sa ti stalo, že by si tam tú absolútnu hodnotu nemal, tak tu by si mal minus 5, minus 2. A ktoré číslo je väčšie? No predsa to, ktoré je bližšie k nule. Kedy si vo výťahu vyššie? Keď si na minus 2 alebo na minus 5? Jasné, že keď si na minus 2. Áno, takže tu vidíte, že čo nám vlastne spôsobí tá absolútna hodnota, čo by sa stalo, keby som ju tam nemal. Zase, alebo aj reč peňazí. Keď niekomu dlžíš 2 eurá, tak si ako keby viacej v pluse, než keď niekomu dlžíš 5 eur. Jednoduché. Ideme ďalej, F-ko. Absolútna hodnota z nuly a nula. To viem, že je predsa rovnaké, takže tu nad tým nemusím ani dumať. Môžem doplniť priamo znak rovná sa. G-čku máme 7, absolútnu hodnotu z minus 2, absolútna hodnota z minus 2 je 2, ale aj tak je 7 stále väčšia. 0 a minus 12 pod absolútnou hodnotou alebo v absolútnej hodnote. Viem, že absolútna hodnota z minus 12 je 12 a zase v tom vidím, že to bude určite väčšie. Keby tu tá absolútna hodnota nebola, no tak je jasné, že 0 je viac ako minus 12. Takže vidíte ten významný vplyv absolútnej hodnoty. Ičko, absolútna hodnota zo 4 je 4, absolútna hodnota z minus 4 je tiež 4. Čiže tu určite nastáva rovnosť.
pretože aj číslo 4, aj číslo minus 4 sú na číselnej osi od 0 rovnako vzdialené. A tu vidíte, že mám v podstate tie isté hodnoty, minus 4 aj 4, ale raz som tam tú absolútnu hodnotu nedal. Nedal som ju konkrétne k tej minus 4. A krásne v tom vidím, že čo sa stane, že v tomto prípade absolútna hodnota zo 4 je určite väčšia ako minus 4. Áno, takže to bolo 10 príkladíkov, v ktorých sme využívali absolútnu hodnotu aj k porovnávaniu čísel. Mal som tu rôzne dvojice, dúfam, že som ti zase pomohol v rámci svojich znalostí alebo nejakej takej prípravy na písomnú prácu, možno nejaká pomoc, domáca úloha a tak ďalej. A ak sa ti video páčilo, tak kľudne dole môžeš dať like a pozri sa aj na Instagram a Facebook matikar.sk, nájdeš tam ďalšie informácie o celom tomto projekte. Majte sa pekne, učte sa a buďte zdraví. Ahoj.